dneska tady otvíráme golf, golfový trenažér a vlastně chceme tím rozšířit služby hotelu. V minulých dnech jsme otvírali Adventure Golf, na který navazuje právě otevření tohoto golfového trenažéru a v příštím roce chceme pokračovat dalšími aktivitami v tomhletom oboru. Náš hotel nabízí wellnessové služby, různé masáže, koupele, pak nabízíme vlastně vstup do bazénu, saunový svět, solária, solnou jeskyni. Těch aktivit je tady hodně. Ten stroj je reálne určený na tréning golfovej hry. Nie je to zábava, je to tréning. A trénujeme profesionálni športovci. Zvláštne je tým, že nemáme žiadne podložky, ktoré boli na zemi, niekde v stenách. O všetko sa starajú dve vysokorýchlostné kamery, ktoré skenujú komplet celý priestor. Všetko, čo sa tu udeje, zaznamenané, premietnuté do fyziky a reálna hra je zahraná. Ako vidíte, má 12-metrové premietacie plátno. To znamená, že je to kompletný zážitok. Viete, čo môže byť?